Operačný systém nám umožňuje pohodlné používanie počítača. Skladá sa z dvoch častí, riadiaca a pracovná. Riadiaca časť zabezpečuje väzby medzi jednotlivými komponentmi, riadenie pamäte, procesora, vstupno-výstupných operácií. Pracovná časť obsahuje funkcie pre beh jednotlivých aplikácií, programové prostriedky a práca so súbormi dát. Multitasking je pojem, ktorý znamená, že jeden procesor je zároveň využívaný pre beh viacerých aplikácií, ktoré sú medzi sebou nezávislé. Je o to, že naraz na jednom počítači beží viacej programov alebo správa siete a podobne.